Tak my sme po sérii 3 prehier za sebou nastúpili s cieľom bodovať. To sa nám podarilo, čiže maximálne z toho pohľadu sme spokojní. Samozrejme, ten zápas určite nebol jednoduchý a ľahký. Od úvodných minút si myslím, že sa hral svížny futbal. Viaceré tie kombinačné akcie, alebo zlyhávali na, myslím, trošku nekvalitnom teréne. To predovšetkým hlavne domácim nevyhovalo. My sme prišli s cieľom nielen ako službou brániť, ale vyražať do tých rýchlych protiútokov, čo sa nám, myslím, sa nám darilo. V 25. minúte sme sa ujali vedenia, keď sa pohotovo zorientoval Laura. To, myslím, trošku domácich zaskočilo, ale postupom času si vypracovali územnú prevahu a hrozili predovšetkým po štandardných situáciách, ktorých sme sa vysporiadali. A v závere, keď si domáci dali vlastný gól, tak sme viedli o 2 góly, čo bola voda na náš mlyn. V druhom polčase sme sa zamerali na tú defenzívu. Domáci vypracovali si územnú prevahu, ktorú zaslúžene pretavili do gólu. No a myslím si, že tá najlepšia pasáž zápasu bola posledných tých 20 minút, kde tie útoky sa prelievali z jednej strany na druhou. My sme mali 3-4 veľmi dobré príležitosti, takisto domáci mali príležitosti. Už v podstate hráči nedokázali dopraviť loptu do siete, čo v podstate nám vyvolalo. My už tou únou taktickou hrou v závere udržali ten tesný náskok a maximálne sme spokojní, že si, myslím si, z pôdu kvalitného supera odvážame 3 body. Tak my sme vedeli o kombinačných schopnostiach Dolného Kubína, vedeli sme, že bude chcieť vyrážať po krátkej medzere do rýchleho protiútoku. Na túto alternatívu sme boli počas celého týždňa, sme sa na to pripravovali. Včera na tréningu sme si to ešte prešli, vedeli sme, že majú rýchlych hráčov, ten prechod do útoku, že bude rýchly. Ja som zo pár zápasov videl z videa. Bohužiaľ, tak jak sme hrali v druhom polčase, tak sme chceli hrať aj od začiatku, ale nepochopiteľné, že sme nechali do začiatku iniciatívu hostí a tí to dokázali využiť, dali nám 2 góly. Túto prehru ja beriem na seba, lebo možno som sa netrafil do niektorých postov v základnej zostave, aj to striedanie, možno 1-2 neboli také, aké by som si predstavoval, ale tí hráči taký výkon, ako sme podali v prvom polčase na domácom ihrisku, si nemôžeme dovoliť, keď chceme bodovať. Prehra je pre nás veľmi nepríjemná, lebo superi pred nami odskočili, ale ja musím pogratulovať kolegovi k výhre. Nás tá prehra jasne zaskočila, nerátali sme s tým, že budeme môcť zaváhať doma, ale tak ako sme hrali v druhom polčase, mali sme hrať počas celého zápasu, vytvoriť si tlak na supera, tie chyby by super takisto robil tak, jak my sme robili, tak robil by ich aj super a verím, že by sme nejaké góly dali. Aj za stavu 1-2 sme ešte tam mali čistú šancu Chmelom, Aďo Leško, ďalšia šanca, možno Vilkovského strela tam, ktorá možno by mohla ísť do brány, ale super zblokovala obetavou hrou, si to víťazstvo potom ustrážil.